Dobrý deň, tak ja vás vítam pri poslednej časti videotutoriálu technológie Xtext. V tejto časti sa budem venovať prekladaniu nášho kódu do kódu LaTeXového a následne vytvoreniu PDF. Takže prekladanie sa vykonáva v tomto súbore. Keď sa uloží náš súbor s domenovo špecifikovaným jazykom, tak sa zavolá táto metóda, ktorá vlastne spustí preklad kódu. Takže ja si toto vymažem. Dobre, na začiatok si definujem premenné. Takže najprv si definujem premenu, ktorej budem mať uložené defaultné hodnoty. Tá bude typu hashmapy. Pričom kľúč bude string a hodnota bude pole intov. Potom potrebujem premenné na učenie súradnic. Tieto súradnice budem používať v LaTeXovom kóde, pretože tieto súradnice sú potrebné na vygenerovanie PDF-ka, respektíve LaTeXový kód používa package picture, ktorý používa tieto súradnice na kreslenie daných útvarov. A potom budem používať premenu, ktorá mi definuje, že bol nakreslený prvý útvar oval, a potom budú nasledovať boxy a posledný útvar, po ktorom už nemá ísť šípka, tak kvôli tomu to mám túto premenu. Dobre, takže na začiatok potrebujem môj model, ktorý získam takto. V tom premenu, kde budem ukladať kód. Dobre, teraz budem prechádzať všetky komponenty. Ak daný komponent bude defaultná hodnota, tak ju pridám do môjho poľa. Najprv si však musím vytvoriť pole intov touto funkciou. Zadám veľkosť. Takže prvá hodnota bude naša šírka. A druhá hodnota bude výška. A uložíme si túto hodnotu do našej hashmapy. Pričom kľúč bude daný útvar. Dobre, ak to bude útvar, tak do nášho kódu pridáme jeho LaTeXový kód generovaný. Budeme mať na tú metódu. Si vytvoríme.
Dobre, takže potrebujeme vedieť šírku. Tá musí byť typu double. No, výšku. A zadaný text. Ale ten bude vlastne z shape-u. Takto. Teraz skontrolujeme, či daný shape má definované hodnoty, alebo musíme použiť defaultné hodnoty. Takže takto, teraz budeme generovať samotný kód. Takže robíme si na ňo premenu. Ktorý tento kód uložíme. A teraz je rozdiel, kedy budeme generovať kód pre oval alebo pre box. Takže potrebujeme switch. Ak to bude nejaký oval, tak do shape kódu. Pridáme oval kód, ktorý bude mať parametre šírku, výšku a text. No a ak to bude box, tak do shape kódu priradím kód pre box s rovnakými parametrami. Teraz si definujeme tieto dve funkcie. Dobre, ak chceme písať generovaný kód, tak to robíme pomocou trojitých jednoduchých úvodzoviek. Tento kód, ktorý píšem, je kód LaTeXu, ktorý sa nám zgeneruje do nového súboru. Ak zadám Ctrl Space, tak môžem sem písať premenné, takže prvým parametrom je x-ová súradnica. Potom je to y-ová súradnica minus šírka daného útvaru lomeno 2. Potom musím napísať, aký chcem útvar, jeho šírku a jeho výšku. Dobre,
tento kód nám nakreslí oval do nášho PDF-ka. Potom ešte musím tam zadať text, text zadávam pomocou Makeboxu. Avšak text má iné súradnice, respektíve tento Makebox, musím mu dať iné súradnice. Bude samotný text. Dobre, takže máme tento kód. Tomu už ho iba vrátime. Nemusíme písať príkaz return, stačí, ak zadáme názov premenej. Tak ešte pre box. Ten bude podobný, takže si ho skopírujem. Avšak budem mať iné súradnice, tieto. Pozorujem, že tu mám chybu, to nemá byť rovná, ale minus. Dobre, a ešte toto musím zadať, že to je framebox. Dobre, takže takto. Ešte ho vrátim. Takže túto časť by sme mali, potom musíme zmeniť Y-ovú súradnicu o danú výšku útvaru. Potom musíme vygenerovať kód pre šípku. Avšak tu si musíme dávať pozor, keď to bude oval, tak generujeme šípku iba pri prvom ovale, pri druhom už nie, pretože druhý oval bude značiť koniec vývojového diagramu. Na nakreslenie šípky v latexovom kóde nám slúži príkaz vektor.
ktorého parametrom je vektor smeru a veľkosť potom ešte musíme zmeniť y-ovú súradnicu o danú veľkosť a vrátime kód. Dobre, tak ak sme nakreslili prvú šípku, respektíve šípku po prvom ovale, tak do tejto premennej priradíme false. Avšak to robíme iba pre oval. Takže ešte musíme tu dať jeden if. Pre ostatné útvary stále budeme kresliť túto šipku. Takže takto nakoniec vrátime shape code spolu s šípkami. Dobre, takže toto nám bude generovať kód pre útvary. Ďalej potrebujeme tento kód niekde uložiť. Súboru, takže najprv si získame súboru, cestu k súboru, v ktorom máme svoj vlastný domenovo špecifikovaný jazyk a to týmto príkazom. Potom však ešte nášmu kódu musíme pridať potrebné príkazy latexové, ktoré nám umožnia vybuildovať samotný latexový súbor, respektíve PDF. Tak ja si toto skopírujem. Na konci je tu pridaný ešte prázdny string, aby sa nám to pretypovalo na string, lebo toto je postupnosť reťazcov a keby som toto vymazal, tak by to nešlo. Dobre, potom potrebujem názov súboru. Získame z danej cesty. Dobre, nakoniec môžeme vypísať náš vygenerovaný kód a potom ho uložíme do súboru pomocou tohto parametra. A musíme ešte pridať koncovku bodka. Tech. Dobre, takže takto.
Že môžeme spustiť editor. Ja tu ešte pridám posledný oval, respektíve aj prvý. Takže ak uložím tento súbor, v projekte sa mi vygeneruje zložka srdce gen a v ňom bude samotný vygenerovaný súbor. Ak ho otvorím, vidím, že má latexový kód. Ak ho preložím, tak môžete vidieť, že mám výsledné PDF, avšak tieto ovály sú dosť čudné, takže ich musím zmeniť. Ak si to znova otvorím, preložím, tak môj kód vyzerá nejako tak čudne, nie je tu ani šípka. Problém nastáva tuto, že tieto hodnoty sú zadané pri zapnutí editora a tieto hodnoty ja musím znova inicializovať. Takže jednoducho prídem, kopírujem ich, vymažem tú definíciu. Dobre, spustíme ešte raz a teraz by to malo fungovať. Uložím, tvorím vygenerovaný kód. Ak zbuildujem tento latexový kód, môžeme vidieť, že tu mám krásny vývojový diagram. Ak chcem zmeniť veľkosť napríklad tohto boxu, dajme tomu na 6.2, tak nemusím prepisovať latexový kód. Stačí, ak to prepíšem v mojom kóde, dám znova prebuildovať a mám zmenenú jeho veľkosť. Tak, toľko asi z týchto videotutoriálov. Dúfam, že ste sa niečo naučili a ďakujem vám za pozornosť.